Prajem každému krásný nedělný večer. Vítám vás na dnešnom takom špeciálnom technickom webinári, kde by som vás rád oboznámil, o čom sme diskutovali, čo sme videli, čo sme zažili v Minsku v spoločnosti Skyway, jednak v kancelárii na rokovaní s pánom Junickým, jednak v konštrukčných kanceláriách, v závode, ekotechnoparku. Čiže ešte raz vítajte. Moje meno je František Solár. Budem vás dnes sprevádzať týmto dnešným špeciálnym webinárom. Tak sa mi zdá, že asi budem musieť každý týždeň vycestovať do Minska, lebo 82 ľudí na technickom webinári ešte nebolo. Takže samozrejme ďakujem za účasť. Poďme sa teda pozrieť, čo sme zažili. Vieme dobre, že spoločnosť Skyway buduje celosvetový projekt nového transportného systému pre 21. storočie. A človek, ktorý za tým všetkým stojí, je pán Anatolij Eduardovič Junický. To vám musím povedať, ktorý sa nám venoval celý deň od rána do večera až do 22. hodiny, keď sme skončili v pondelok návštevu so slavnostnou večerou pri hudbe, pri takých národných pesničkách Bieloruska. Takže bolo to veľmi príjemné. Dostanem sa aj tam samozrejme. Rád by som povedal, že ako nebola to nejak cesta ľahká. Podľa skúsenosti viem, že v Bielorusku sú o mnoho kratšie noci ako na Slovensku. Tak to už proste býva. Trošku sme mali problémy na letisku v Kyjeve, keď taký agilný mladý muž, ktorý nás spúšťal do lietadla, lebo chcel nás pustiť, respektíve nechcel nás pustiť do lietadla, pýtal od nás vízum na naše skupinové vízum som nejakým nedopatrením zabudol v batožine. Samozrejme, batožina už bola na lietadle. Nadarmo som ukazoval pozývací list, on vytelefonovával na konzulát tam alebo tam. Skrátka, batožinu mi museli vrátiť z lietadla. Zatiaľ lietadlo samozrejme odletelo. Museli sme absolvovať celý ten cirkus naspäť ceste check-in pointy, prebukovať si letenky, vyšlo nás to na hlavu 133 eur. No a večer o pol osmej sme leteli konečne do Minska, kde nás čakal pán Baburin. No k 11. sme prišli na hotel, unavení samozrejme. No a potom ešte ako sme mali takú odbornú diskusiu do takej 3. hodiny, ráno potom nás čakal pán Kiričenko v hoteli. No, išli sme do kancelárii spoločnosti, kde nás vítal osobne pán Junický s manželkou, s Natašou. Viete, že teraz pani Nataša je vo funkcii generálnej riaditeľky spoločnosti. A priniesli sme im taký malý darček, aj menej samozrejme vašom. Tak sme to aj interpretovali, že ako klienti, sympatizanti zo Slovenska, z Čiech. Proste ďakujú pánovi Junickému a rozmýšľali sme, proste aký darček doniesť aj jeho manželke, Nataše. Tak sme kúpili takú fľašku, kde v spodnej časti fľašky, tam to môžete vidieť, je Svarovského kvet a v hornej časti bola slivovica, ktorú mi pán Junický potvrdil, že ju má rád. A sme to povedali tak, že ako klienti na Slovensku rozmýšľali a dohodli sme sa na tom, že proste najlepší spôsob, ako venovať kvet zo Slovenska pani Nadežde, je to, že aby sme jej venovali taký kvet, ktorý po ceste nezvedne, tak sme jej venovali ako v spodnej časti tej fľašky, to ako je pre ňu. A tá vrchná časť s tou slivovicou je pre pána Junického, takže sme sa trošku aj zasmiali. Takže veľmi láskavo ten dar samozrejme prijali. No a potom sme začali
rokovať. Pán Junický nás oboznámil s novinkami, ktoré prebiehajú. Oboznámil nás samozrejme s technológiou, celým tým systémom. Hovoril o tom, že v krátkej budúcnosti sa rozšíria počty tých inžinierov, konštruktérov, ktorí pracujú na tomto celosvetovom projekte. Veľmi príjemne sa s ním debatovalo a taká perlička na začiatku tiež sa stala, že prisadol k nám k tomu jednaciemu stolu aj pán Kiričenko, viete, pán, ktorý robí tie videá, robí reportáže s pánom Junickým a z rôznych eventov a s tým, že bude prekladať to, čo hovorí pán Junický do angličtiny a ja som mal potom prekladať do slovenčiny, ale stala sa jedna vec, že po nejakých 3-4 vetách pána Junického sme sa tak pozreli na seba a ja som povedal pánovi Kiričenkovi, že Gaspadin Kiričenko nenáda prevodiť mi vsio, pani majem, što Gaspadin Junický gavarí, tak pán Kiričenko sa postavil, poklonil, odišiel. No a potom sme debatili samozrejme v ruštine. Mimochodom, tam na stole máte možnosť vidieť tú kolajnicu. Ja ju neviem priblížiť, ale presne tam, kde ja sedím v strede stola, ale môžem to nejak zo šípkou ukázať. Tu vidíte taký výrez z tej kolajnice, ktorá má aj tie struny samozrejme v sebe a aj ten špeciálny betón a takto sa dá pekne rukou zodvihnúť. Je 4-krát ľahšia táto kolejnica ako tá klasická ocelová. Samozrejme, pán Junický sa ujal slova, ochotne nám kreslil na tú tabulu niektoré veci, čo sa týka konštrukcií, osadenia stĺpov a tak ďalej. Samozrejme, našli sme si čas aj na spoločnú fotografiu v jeho kancelárii. Ako vidíte, bolo nás tam 5 zo Slovenska. Samozrejme, boli sme v zastúpení niektorých vážnych investorov, ktorí nemohli prísť. Mal s nami ísť aj jeden pán z Maďarska, pán Šiška, ale deň predtým, ako sme mali odletieť, tak si vytkol členok. Takže s nami nakoniec neletiel. No ale samozrejme tá možnosť aj do budúcna bude. Rokovali sme s pánom Junickým zhruba tak hodinku a pol. Prebali sme niektoré veci ohľadne kooperácie. Ja potom niečo z toho samozrejme aj viem povedať. Nieslo sa to v veľmi takom priateľskom duchu. Ako stále, prítomný bol aj pán Baburín, prítomný na týchto rokovaniach bol aj pán Sergej Sibiriakov, ktorý tiež s nami strávil celý deň. No a po tom úvodnom rokovaní, keď sme sa oboznámili s vecami, ktoré prebiehajú v spoločnosti Skyway, pán Junický nás informoval, že prevzali väčšiu časť závodu, v tom výrobnom závode, kde sa momentálne budú sťahovať priamo tí konštruktéri, ktorí sa zaoberajú konštrukciou a proste vylepšením systémov Unibike a Unibuse. Hovoril nám, že veľa vecí sa pripraví do toho termínu, keď sa má konať Ecofestival, ktorý sa má konať, už je tam stabilný termín 1. júla. S tým, že bude aj konferencia samozrejme v Minsku, bude aj také špeciálne školenie pre vedúcich tímov, takže máme sa na čo tešiť. Ja by som vás ešte poprosil, predtým ako prejdem tým termínom, lebo tých termínov je veľmi veľa na tento pôrok, tak zoberte si naozaj pero alebo ceruzku s nejakým papierom, zatiaľ o tých termínoch nebudem hovoriť. Samozrejme, počas aj prestávky sme takto hovorili aj s pánom Sibiriakovom, tak aj pán Sibiriakov zdôraznil niekoľko veľmi dôležitých vecí, že ako v úvodzovkách, že je potrebné samozrejme ešte ten krátky čas vydržať
hovorím v úvodzovkách, lebo to, čo ukážeme celému svetu za niekoľko mesiacov, to je niečo proste neobvyklé a zmení to absolútne celkový prohľad na systémy v doprave. Viete dobre, že toho 29. novembra sa spustil Unibike, ukázalo sa, že naozaj technológia funguje, ale toto je ako, aj podľa pána Sibiriakova, len taká maličká časť, čo, ako som už hovoril, v nasledujúcich 4-5 mesiacoch ukážeme celému svetu a stálo to samozrejme nemalo energii, a aby toto všetko mohla byť realita. A teraz sme v bode, kde tú realitu priamo tvoríme. Samozrejme, že momentálne prebieha kapitalizácia našich investícií a to, čo tí konštruktéri, budete vidieť tie obrázky z kancelárií, pripravili tí dizajnéri, proste tí inžinieri, tak naozaj, ako spomínal, ten svet sa má čo tešiť na revolučné riešenia. A ako som hovoril, to sú riešenia, ktoré zmenia pohľad na transportný systém. Taký malý príklad, zas nám to pripomenul. Vieme, že viacerí z nás boli na Inotrans výstave 2016 v Berlíne v septembri, v Lani, keď náš stánok navštívil prvý viceprezident Siemensu a keď sa pýtal, že koľko rokov trvalo spoločnosti tento dopravný systém dať dokopy a vyrobiť ten Unibus a ten Unibike, ktoré funkčné modely boli na výstave, a keď dostal odpoveď, že 4 mesiace, tak samozrejme tomu neveril. A keď sa tak začala diskusia, keď pán Baburín aj s pánom Rodom Hukom ho oboznamovali s tým, že spoločnosť Skyway má vyriešený spôsob prepravy na tých medzi dvomi stožiarmi vo vzdialenosti 200 a 400 metrov, tak tomu už absolútne neveril. A keď pán Rod Huk mu povedal, že pracujeme aj na tej dĺžke bez podpory na 800 metroch, tak to už hovoril, že to je fantasmagória, že proste on to uverí len vtedy, on uverí tomu len vtedy, keď to uvidí. No tak pán Baburín ho pozval na ekofestival a konec koncov uvidíme, či sa pán viceprezident dostaví. Je to veľmi ťažko uveriteľné, nakoľko ako vo vyjadrení toho pána viceprezidenta, že pokiaľ neuvidí to, že tieto systémy chodia bez nafty, bez benzínu, takže samozrejme tomu nemôže veriť. A uvidí to až presne vtedy, keď uverí tomu, keď to bude vidieť. Vo všeobecnosti aj podľa pána Sibiriakova tie západné spoločnosti vôbec nechápu, že touto technológiou vyriešíme zápchy, že postupne z ciest zmiznú kamióny. Je to pre nich proste niečo absolútne nové, koniec koncov aj pre nás. Samozrejme 1. júla, to bude dôkaz aj pre nás, aj pre tú odbornú verejnosť, aj pre tie spoločnosti, ktoré sa zaoberajú výrobnými a technologickými transportnými systémami, že je to naozaj skutočnosť. Aj podľa slov pána Junického spoločnosť vypracovala taký informačný kanál, kde sa okamžite budú distribuovať rôzne novinky, úspechy spoločnosti. Je to veľmi dôležité, hlavne z hľadiska potenciálnych investorov, aby tá široká odborná verejnosť bola informovaná jednak o novinkách, o úspechu spoločnosti, o dosiahnutí nejakého revolučného prevratu a tak ďalej. Pán Junický nás informoval na tomto, pri tejto debate, že prebiehajú jednania s Indiou, delegáti proste z Indie boli v ekotechnoparku, videli tú technológiu, videli, ako ten Unibike jazdí na tom mestskom systéme. Pán Junický trikrát navštívil Indiu,
a rokoval s ministrom dopravy Indie. Zatiaľ je vraj 17 adresných projektov len pre Indiu a na ďalších sa pracuje. Tieto projekty prinesú spoločnosti ohromné zisky. Aj podľa vyjadrenia pána Junického, a každý z týchto projektov už v reále bude schopný prepraviť viac ako 1 milión cestujúcich za jeden deň. Práve teraz je v Minsku delegácia kráľovskej rodiny zo Saudskej Arábie, takže ďalšie samozrejme možnosti pre implementáciu tejto technológie. Ja odlietam 23. februára tiež s arabskými partnermi z krajín GCC, z tých šiestich kooperujúcich arabských krajín. Dúfam, že už s vízumom nebudem mať problém, nakoľko práve od dnes, od 12. februára, je bezvízový styk s Bieloruskom pre viacero krajín, keď sa tam ide letecky, a do 5 dní pobytu. Čiže aj na ten ekofestival už samozrejme nebudeme potrebovať si vybaviť víza, keď tam budeme do 5 dní a pôjdeme tam letecky, tak to bude bez víz. Samozrejme, že aj títo arabskí partneri chcú vidieť technológiu, chcú sa stretnúť s pánom Junickým, chcú s ním jednať. Sú hore naozaj vysoké čiastky, nakoľko by sa mal v niektorej z týchto krajín vybudovať aj závod na výrobu tých základných oceľových systémov, tých pilierov, kolajnicových systémov, estakád a tak ďalej. Podľa slov pána Junického do konca mája bude kompletne pripravený mestský okruh. Aj s tými prevismi, čiže ten systém už bude môcť, ten Unibus a Unibike, ktorý bude namontovaný, lebo teraz odmontovali samozrejme ten Unibike, keď sme tam tiež boli, tak bolo minus 12, to ešte tomu fúkal vietor. Ukážem vám kratučké video, ako to tam vyzeralo, samozrejme. Čiže do mája bude spojaznený kompletne mestský dopravný systém, do ekofestivalu bude nachystaný 24-miestny Unibus, ktorý bude namontovaný na tú vysokorýchlostnú, na tie kolejnicové estakády, na vysokorýchlostnú dráhu. A všetko robia preto, aby aj nákladný dopravný systém do ekofestivalu bol po certifikácii. Samozrejme, ako aj podľa slov pána Sibiriakova, spoločnosť uvedomuje, že je potrebné posilniť tú právnu formu, tú ochranu nás, investorov, a je vďaka aktivite pána Bodžára je pripravený proste právny dokument, ktorý zabezpečí naozaj veľmi vysokú právnu ochranu nás investorov, a bude mať tomu samozrejme na svojich stránkach každý prístup. Podľa tohto právneho dokumentu, ktorý vypracovali špičkoví právnici na základe požiadavky pána Bodžára, bude potrebné niektoré drobné zmeny na osobných stránkach, ale všetko to bude proste smerovať k tomu, aby tam z tohto hľadiska, z tej právnej stránky nebol žiadny problém. Ešte jedna informácia, čo sa týka týchto vecí. Ja som už informoval, že pán generálny riaditeľ Skyway Capitalu, teraz trošku premostím, pán Evgenij Kudriašov, vybavil pred týždňom v Prahe možnosť platby cez FIO banku, čiže SEPA platbu, ale týka sa toto nad 5 000. Čiže keď máte investorov takých, ktorí chcú investovať nad 5 000, nie je ohraničené dokoľko,
tak už to funguje cez stránku, už jsme robili takéto investície v priebehu tohto týždňa, takže to funguje a za nějakých 5 až 7 dní to nabehne ta čiastka na účet spoločnosti. Áno, vrátane 5 000 a vyššie dolárov samozrejme. No a potom sa to ukáže na osobnej stránke toho klienta, ktorý poslal túto čiastku a potom normálnym nákupom si môže, keď je to čiastka do 50 000, ale vrátane 50 000, tak tam je na to program 50 000-ový, že? Pokiaľ to presahuje, lebo aj my sme mali taký prípad, že presahovala táto čiastka, tak sa normálne kupuje z toho zeleného políčka, napríklad za 100 000 je tam diskont 1 ku 295. Takže je to veľmi ľahký postup, je potrebné si len vyčkať, kým sa tá prevedená čiastka cez FIO banku objaví na osobnej stránke toho klienta. Ale to sú také technické veci, ku ktorým sa ešte vrátim. No samozrejme, pán Sergej Sibiriakov tiež deklaroval to, že pokiaľ klient prevádza čiastky cez Visa kartu alebo cez Mastercardu, spoločnosť Skyway Capital prevzala na seba tie poplatky bankové a poplatky, aké výšky sa zaplatia, to nám spoločnosť vráti vo forme podielov, čiže naozaj potom ten prevod je de facto bezplatný. No ešte ja tu mám zapísané z tejto prvej porady, čo bola v kancelárii pána Junického, že minulý týždeň bolo dojednané, aby do vlastníctva Skywayu prešla celá technológia, aby sa mohli vyrobiť prvé 100 kusov, mohli vyrobiť prvé 100 kusov unibajkov a unibusov, aby sa samozrejme vyšlo v ústretí už tým záujemcom pri tých adresných projektoch a pán Junický nás ubezpečil, že sú k tomu k dispozícii kapacity aj konštrukčné, aj výrobné, aby sa tento záujem mohol naplniť. Samozrejme, ako som už spomínal, každý týždeň chodia do Ekotechnoparku delegácie, takže je to veľmi, veľmi, veľmi zaujímavé. Spoločnosť Skyway má prenajatých 3 poschodia, takom som to nazval také business centrum. A samozrejme, pán Junický osobne nás previedol so všetkými kanceláriami. My sme trošku ostali v takom nemom úžase a sme sa ho pýtali, či spoločnosť Skyway odkúpil firmu Dell. Predstavte si, koľko počítačov. Niektorí tí konštruktéri, inžinieri mali na stoloch aj 3 takéto stolové počítače od firmy Dell. Nechceme robiť reklamu, ale si predstavte 180 ľudí. To sú len tí konštruktéri, dizajnéri, inžinieri. Ešte spústa, spústa personálu, ktorí riadia ľudské zdroje a tak ďalej. Takže naozaj je tam toho dosť. Tie kancelárie sú pekne čisté. Každé jedno konštrukčné oddelenie má tzv. Svojho šéfa. A verte mi, že keď pán Junický otvoril dvere, neboli sme nahlásení. Do žiadnej konštrukčnej kancelárie sme neboli nahlásení. A keď pán Junický otvoril dvere a vstúpil do kancelárie, proste žiadne šuchotanie s novinami, že teraz si odložím noviny, lebo som čítal, alebo som robil niečo iné, že rýchlo prepínam na počítači. Ten šéf toho konštrukčného oddelenia prišiel pánu Vinickému a presne ho informoval, čo momentálne tí ľudia tam robia. A keď sme prišli ku hocijakému stolu a ten malaďoc nám ukázal, na čom robí, pán Junický sa vyjadroval ku každému detailu. Keď nám ukazovali špeciálne osadenie podporných systémov, pán Junický to komentoval. Keď nám ukazovali špeciálnu súčiastku na Unibuse, pán Junický to komentoval.
Keď nám ukazovali nejaký špeciálny detail na kolenicových systémoch, pán Jurecký nám to okomentoval. Keď ukazovali zabezpečenie a tak ďalej, ku všetkému vedel ten človek, naozaj má prehľad detailne o všetko. No a úlohou týchto konštruktérov, dizajnerov a inžinierov je, že pokiaľ, a to sa tam deje dennodenne, že dokončia nejaký, povedzme, nejaký úzol alebo nejaké riešenie, už aj tie projekty, prospekty, nákresy s príslušnou technickou dokumentáciou, už aj to nesú do Minska na príslušný úrad na schválenie. A takto proste sa to deje každý deň. Vidíte, že naozaj proste tie debaty boli na každom kroku, nedali sme mu vydýchnuť. A aj tu na dolnom obrázku ho máte možnosť vidieť, že ani nie ten komentoval, čo určite tam je obrazovka za týmto pánom, že on nám proste vysvetloval, čo, ako, kde, na čom sa robí. Čiže bolo to veľmi milé. No tu malo byť video, len samozrejme cez Mirapolis sa to nedá nahrať. A potom, keď sme navštívili tie konštrukčné kancelárie, tak nás odviezli do ekotechnoparku. A pre tak, aby ste si vedeli predstaviť, aké tam bolo počasie, tak som si nahral takéto osobitné video a počúvajte šum vetra. No, čiže naozaj tam bola veľká zima. Išlo to video, bolo v poriadku, videli ste? Zatiaľ nejde, skúste to reštartovať. No, skúsim to ešte raz. To je Ekotechnopark. Zima je na Sibíri, ale všetko je tu vidieť, všetko sa montuje. Tu vidieť dráhu, tú mestskú dopravu. Toto stanica. Jaj, zima. To som už ani nestačil dopovedať. Tým, ktorým náhodou nešlo to video, tak na konci ja vám dám ten link do chatu a potom si to môžete prekopírovať. No, bolo tam minus 12. No a keď si predstavíte minus 12 ešte s takýmto vetrom, tak tá pocitová teplota možno bola aj minus 20. No ale potom, jak sme sa prešli, naozaj vidíte, že tie systémy sú vybudované. Toto je tá stanica na tomto obrázku, tá prvá pre vysokorýchlostnú dopravu. Tie hore už sú rastliny na streche, samozrejme na strechu sme nešli. Už sú stromky, kríky, rastlinky do toho humusu posadené. Na tu vpravo môžete vidieť, akože sú tu pripravené. Keby ten obrázok bol ostrejší, tak vidíte, že tie struny, ako sa ťahajú do tých kolajní, to sú také odvíjače. A tu vidieť tiež tú vysokorýchlosť, tú dopravu. Tuto je práve ten mestský systém, kde ten unibike už jazdil od toho 29. novembra. Tu vidíte tak trošku detailnejšie tú stanicu. Samozrejme, vnútri tej stanice ľudia robili, takže práce tam naozaj prebiehajú. Tu vidíte tú stanicu, ako by som povedal, z tej časti, kde sa bude na to napájať tá kolenicová estakáda. To je taká krásny, taký veľký obrázok. Na plátne vidíte ten unibike. No to som hovoril, že tu na streche už je to kompletne vysadené. No a tuto som sa snažil fotiť. Ja som tam bol jak štramák, v takom tenkom kabáte, bez horných gombíkov, bez čapice. Potom chlapci mi požičali
aspoň čiapku šál, lebo ináč naozaj sa tam nedalo existovať vonku. Druhýkrát, už teraz, keď tam pôjdem s tými arabskými partnermi, tak samozrejme sa viacej na to pripravím, oblečiem. Tu ešte raz máte možnosť vidieť tie cievky, tu som, toto som ja v tej čiapke. V živote som takúto čiapku na hlave nemal. Ľudia moji, ale asi mi aj sekla. Trošku som starší, ale... No, tu máte možnosť vidieť ten nultý kilometr, ktorý sme samozrejme videli už tí, ktorí sme boli na ekofestivale v Lani v apríli. Toto je pred tým dreveným domom, ekodomom, ktorý navrhol sám pán Junický, tam na tej dlažbe. Na tak vľavo od tohto je aj taká kapsula pre tie budúce generácie, kde sa dával odkaz pre budúcu generálu. Á, Stanko, ďakujem, že mi pristane. No už čo, tak už keď takáto čapica mi pristane. No, tu vidíte mňa s pánom Stinským. Viete, že je to náš top expert, ktorý sa tiež zúčastnil. Toto sú fotografie, ktoré som robil už znútra, z tej eko budovy. Tu tak detailnejšie vidíte tu ten mestský dopravný systém, tú kolajnicu. Vidíte, že naozaj nám nejak nebolo veľmi dospevu. No a tu sme už vnútri, v tom ekodome, tý krásny krb. Mimochodom, len celé kúrenie je s týmto krbom. A je to taká dvojposchodová budova. A tuto nad krbom tečie z vrchu pekne voda, to je ako zrkadlo, ako po tom zrkadle tečie voda, ktorá cirkuluje veľmi, veľmi pekne. Čiže boli sme tam, kde sme to už videli veľakrát na videu, že taká delegácia, taká delegácia. No a toto už boli ako vnútri, ja som tam stále dal aj taký obrázok, lebo tých obrázkov sme narobili fotografií dosť. Vidíte tu napríklad na tej dolnej časti, než by to bolo najdôležitejšie, že sme schválili tú technológiu s pánom Stinským. A tu sme už vnútri, v teplúčku, krásne nás pohostili. No a začali sme rokovať už naozaj o takých konkrétnejších veciach. My sme tiež samozrejme za každým boli v kontakte tu s tými pánmi podnikateľmi, aj ktorých sme zastupovali. Na počas toho rokovania tam prišla do Slovenska informácia, že áno, že sú pripravení na základe toho, čo sme odovzdávali tie informácie, celkom slušné čiastky. Takže zo Slovenska by v tomto mesiaci, vo februári, mali byť naozaj zainvestované slušné čiastky. Počuli ste to už aj v tých videách, ktoré natočil priamo pán Sibiriako. Tu ho vidíte so mnou aj s pánom Junickým. Čiže naozaj veľmi bezprostredne. No a tu v strede, práve počas toho rokovania, prišiel človečík, že spoločnosť Skyway práve dostalo dopis od prezidenta Bieloruska, že prezident schvaľuje a povoluje budovanie tej vysokorýchlostného dopravného systému aj za hranicu ekotechnoparku. Vieme, že ten ekotechnopark má rozlohu 36 hektárov, ale myslím nejakých 7 alebo 8 kilometrov, nakoľko tá celá trasa má dĺžku 16 kilometrov, tá vysokorýchlostná doprava má ísť aj za hranice. No a samozrejme tam boli trošku problémy s výkupom pozemkov. No a tak zauradoval prezident Bieloruska a s dekrétom, ktorý poslal pánovi Junickému, ho oboznámil, že je povolenie v poriadku, môže sa stavať. No a tam tá vysokorýchlostná dráha pôjde aj do zátačky, aby sa demonstrovalo, že naozaj aj pri tej vysokej rýchlosti 500 km za hodinu sa ten systém nevykolají. Pán Junický nás oboznámil s tým, že prebiehajú procesy výkupu ďalších 100 hektárov okolo ekotechnoparku.
nakoľko práve v tých miestach sa nachádza aj ten humus, aj tá rašelina, ktorá sa bude ťažiť. No a v plánoch je proste vysadiť tam krásny sad, vysadiť vinič. Ja som navrhol pánovi Lidskému, že tak samozrejme, že nejaký ten hektárik by bolo potrebné nechať aj pre slivky. No a budeme vydávať aj ekotechnoparku Slivovicu, tak súhlasím s tým, že sa smiali samozrejme, že prečo nie, že on Slivovicu ľúbi. Takže vidíte naozaj, že proste na každom kroku sme využili tú možnosť, aj keď sme sa postavili od stola, že hovoriť s pánom Vinickým a tak ďalej. No a okrem toho, okrem tých investícií, s ktorými ste sa už určite oboznámili, aj vďaka pánovi Sibiriakovi, sme hovorili o tom, že pokiaľ naozaj nepolavíme v našom úsilí, že na Slovensku v kooperácii sa vybuduje také centrum, výrobné centrum spoločnosti Skyway pre Európu. Takisto ako sa bude budovať samozrejme také centrum v Indii, je v pláne vybudovať takéto centrum aj v tých arabských krajinách, nakoľko sa nebudú dovážať komponenty z Bieloruska, že? Tak pán Judický súhlasil s tou myšlienkou, že by na Slovensku sa mohlo takéto nákladové, by som tak povedal, centrum vybudovať pre celú Európu, kde potom z toho výrobného závodu by samozrejme sa dopravovali už hotové konštrukcie, podporné systémy. No a možno o rok, o dva hovorili sme o tom, že by sa aj tu mohla zaviesť výroba unibusov, unibajkov. Čiže toto je tiež taký výstup z tohto rokovania. Samozrejme, o všetkom sa nedá hovoriť. Je potrebné veci mať podpísané, podchytené zmluvne, potom aj s niektorými ostatnými dohovormi samozrejme môžeme vyjsť na verejnosť. Ale myslím si, že toto je veľmi veľká podpora našej iniciatívy a uznanie všetkých vás, ktorí sa podieláte na tom, že na Slovensku naozaj, ako aj on Slovensko dával za príklad pre ostatné krajiny, že keby taký prístup mali aj tie ostatné štáty, tak možno, že už ekotechnopark a sprevádzkovanie by bolo dávno za nami. No samozrejme, toľko sa môže robiť, koľko peňazí prichádza do spoločnosti. No a potom po týchto rozhovoroch v tom krásnom ekodome sme sa presunuli do výrobného závodu. Mimochodom, tento výrobný závod má veľmi bohatú históriu. To bol závod, kde zostavili tí inžinieri, konštruktéri prvý elektromobil. No a počas už implementácie výroby došlo k nejakým veciam, o ktorých ani neviem presne. Proste ten program výroby elektromobilov, to boli JO elektromobily, tak ich nazývali, a vyrobilo sa ich len 3 kusy. Potom ten program zastal, výroba sa ukončila, no a celý ten tím, ktorý robil vývoj, výskum, výrobu tých elektromobilov, tak prešiel, pán Junický si ich zobral do týmu, čiže preto aj tie inovácie, lebo bieloruskí ITčkári a títo vývojári, a to sme si overili a oni nám hovorili, že sú naozaj celosvetovo uznávaní, že tam je jedna z najlepších univerzít, najlepších vysokých škôl, ktorí dokážu proste takýchto ľudí pripraviť pre reálny život. No a jeden z takýchto elektromobilov vlastní aj Žirinovský, ktorému sa tento jeho elektromobil, tento jo elektromobil pokazí. No a samozrejme, kde sa pán Žirinovský obrátil, lebo však najlepšie je obrátiť sa na tých, ktorí zložili, vymysleli tento
tento elektromobil, no tak ti odborníci, ktorých Pajulický prezal, tak mu ten elektromobil opravili. No a práve keď sme tam boli, došiel od neho telegram alebo oznámenie, že ďakuje proste tým expertom a tým ITčkárom, tým inžinierom, že ten jeho elektromobil opravili. No, taká krátka vsuvka. Mimochodom, je to aj správa, môžete sa o tom prečítať na osobných stránkach. Tu máte možnosť vidieť ten unibike, ktorý jazdil v ekotechnoparku. A tu je ten celý systém, to črevo znútrajška, to je z unibusu. A Pajunický hovoril, že to je taká istá montáž, taká istá robota, keď skladáte lietadla. Len v menšom, samozrejme. Takže také isté druhy prác tam musia byť prevedené, ako keď sa uskladá lietadlo. Tu máte možnosť vidieť výrobu tých nosníkov. No a samozrejme, nemohli sme všetko odfotiť, čo sme chceli. No ale tu, v strede tohto nosníka, skúšajú to ekokoleso, ten celý návestný alebo závestný systém, ktorý vyrába elektrickú energiu. Viete, že už som informoval, respektíve vyšla informácia, že spoločnosť začína s výrobou špeciálnych veterných turbín s výkonom 1,5 kW a tie sa budú montovať na tie podporné piliere, ktoré budú držať tú koľajnicovú ten koľajnicový systém. No a keď spočítali inžinieri, že koľko dokážu vyrobiť energie tieto turbínky spolu s tými motokolesami, lebo tie motokolesa podľa výkonu tie môžu byť 2 páry, 3 páry, 4 páry, 5 párov, 10 párov, podľa toho, aká je spotreba toho unibusu alebo unibajku. No a keď to spočítali, tak im vyšlo, že 80% vyrobenej energie sa bude môcť dodávať do siete. Čiže len 20% tento dopravný systém spotrebuje na vlastnú prevádzku. Pán inžinier, ďakujem za ten link. Tam máte ten link s tým videom v čete, čiže môžete si ho kopírovať. No a samozrejme, tento fakt dostáva túto technológiu úplne do inej dimenzie. To nie je dopravný systém, ktorý potrebuje naftu, potrebuje benzín, potrebuje externé zdroje. Je to dopravný systém, ktorý si sám vyrobí a ešte aj odovzdá prebytočnú elektrickú energiu do spotrebiteľskej siete. Viete si predstaviť ten ohromný prínos napríklad pre tú Indiu, kde India má ohromné problémy práve s dodávkou elektriny. India má ohromné problémy jednak s preľudnateľosťou v tých veľkých mestách, a jednak má veľké problémy so vzdialenosťami, kde nemôže byť medzi tými mestami vybudované riadne asfaltové cesty ani železničné proste možnosti, nakoľko sú tam púšte, sú tam tie pohyblivé piesky. A práve tento systém 10 Indií vybuduje technológia spoločnosti Skyway, tak tam jednak vyriešime problém s prepravou cestujúcich, vyriešime problém s elektrinou a vyriešime problém s pripojením sa na transnet. To je vyššie štádiu internetu. Lebo všetky systémy spoločnosti Skyway budú spojené s transnetom. So systémom transnet. To znamená, že pokiaľ v krátkej budúcnosti si niekto sadne do unibajku v Austrálii, dajme tomu, tak sa bude môcť spojiť cez transnet človekom, ktorý sedie v unibajku na Slovensku. A budú môcť samozrejme komunikovať, lebo aj tie optické vlákna, prenosové vlákna, všetko bude zakomponované, zabudované v tých koľajnicových estakádrach. Tu vidíte proste aj zase novú sedačku, čo sa robí. Momentálne sa robí skelet pre unibus, ktorý bude 24 miestný. A tento unibus bude namontovaný na tú vysokorýchlostnú dráhu v ekotechnoparku už samozrejme do konania sa toho
ekofestivalu. No a tu máte možnost vidět, tak tajně jsme fotili aj to, ten, to motokoleso, ten systém. Toto je závěsný systém, to je ta vrchná část toho, toho unibusu a ten unibus je pod, pod ním. Čiže naozaj tě práce probíhaly v tom závodě, jedna radosť. Sú to tiež nejaké obrázky. Priatelia ma neodfotili, vozil som sa na tom elektrickom vozíčku, čo ste mali možnosť vidieť pána Ruda Huka, ešte z Vlaňajška, ja neviem, zo septembra, alebo kedy sa prvýkrát vozil na tom elektromobile. Celkom slušne to ide, s takým jedným malým joystickom a dvaja ľudia tam môžu sedieť na ňom a nejak kolegov nenapadlo, že by im boli odfotili. Takže takto to vyzeralo v tom závode. No a samozrejme, potom nás pozvali na, na takú slávnostnejšiu večeru. Hrala nám tam hudba. Vidíte, že žiadna fľaša, žiadny alkohol, len pivo sa pilo. Takže ako naozaj sme nevypili ani, ani gram vodky. Dobré čierne pivo tam mali v tom Minsku. Čiže zhruba toľko to z tej návštevy. Ja by som ešte vás oboznámil s niektorými skutočnosťami a preto som vám hovoril, že doneste si, pripravte si pero. My sme napríklad rokovali minulý týždeň aj v Českej republike. Boli sme za ministrom obchodu a priemyslu, rokovali sme s predstaviteľmi ČEZu, rokovali sme s predstaviteľmi Škoda Praha. Napríklad tam prísediacím bol aj pán Jan Kavan, bývalý minister zahraničia Českej republiky. A samozrejme, tu v Minsku s pánom Snínským sme navštívili aj nášho veľvyslanca v Bielorusku, pána Mikaša, ktorý bol milo prekvapený, lebo nevedel o tomto projekte, o, tom, o tomto projekte absolútne nič, tak sa nám ponúkol, že nám proste pomôže, lebo on tiež vidí v tom kooperáciu medzi Slovenskom a medzi Bieloruskom. Tak sa chce zoznámiť s pánom Junickým, chce vidieť ekotechnopark, chce vidieť výrobný závod. Tak sme sa dohodli, že teraz, keď pôjdem tam po 23. februára, tak sa pripojí k tej delegácii. No a samozrejme, že milý rád ho tam zoberieme. Je to proste potrebné robiť aj takéto, takéto stretnutia, nakoľko zase pán veľvyslanec vie nám otvoriť dvere pre ďalšie rokovania, možno na, na Slovensku. Vieme, že máme tu obchodného radu pre Bielorusko. Mal by som sa s ním niekedy budúci týždeň tiež stretnúť. A je to dobré, keď veľvyslanec zavolá obchodnému radovi, že počúvaj, tak príde tam ten a ten, bude s tebou rokovať o tom a už je to proste to prijatie o inom. Samozrejme, my sme napríklad navštívili aj na Slovensku zväz slovenských vedecko-technických spoločností, tie združených celkom slušný počet podnikov, hlavne výskumných zo Slovensku, čiže robíme aj takéto kontakty, tej roboty je naozaj veľa, hlavne potom, keď spoločnosť Skyway Capital po dohode s pánom Junickým proste ma požiadali, aby som bol zodpovedný za obchod v Strednej Európe ako oficiálny predstaviteľ spoločnosti Skyway Capital, čiže tie moje kompetencie sa presúvajú, samozrejme tej roboty je veľa a organizujeme veľa akcií, len tak pre vašu informáciu. Ja som poslal v tom rozpise pre mesiac február webináre a prezentácie a ostatné veci. Tam je jedna zmena, nakoľko ja to 23. odlietam
do Minska, že to celoslovenské stretnutie vedúcich skupín a aktívnych členov z KV Kapitál bude 21.2. Nie 22.2., ale zapíšte si to 21.2. Bude to v Banskej Bystrici v hoteli Dixon. Potom 28. februára až 2. marca sa zúčastníme medzinárodnej výstavy v Brne. Opakujem, od 28.2. Tento deň prístup bude mať ten odborná verejnosť, ale 1. a 2. marca verejnosť bude mať tiež prístup. Bude to v Brne na výstavisku a zorganizujeme aj takú menšiu rok 2016. Áno, hovorím o tomto roku 28.2.2017. Prečo 18? 2017. Koncom februára. Tento rok, všetko, čo teraz hovorím, sa týka tohto pol roka, viac menej. Také napísané. Aha, tak samozrejme 2017, nie 18. Čiže ešte raz, 21.2.2017, stretnutie vedúcich skupín, aktívnych členov SKV Capital, Banskej Bystrici, hotel Dixon. 28.2. až 2.3. medzinárodná výstava v Brne a 4.3. bude seminár v Brne. Začiatkom budúceho týždňa, zajtra, maximálne útorok, vyjdú von informácie, kde to bude. Má to byť, nakoľko tu bude pán Sibiriakov na tej výstave, aj pán Alex Suchodojev, tak ich využijeme a zorganizujeme takú, by som povedal, no, konferenciu, seminár v Brne. Bude to jednodňová taká konferencia 4. marca v sobotu. Potom 14. 15. marca je v Bratislave veľká medzinárodná konferencia o dopravných systémoch so zameraním na železničnú dopravu, kde príde pán Baburín. Je tam, poslali sme prihlášku na túto medzinárodnú konferenciu, opakujem, 14. 15. marca. Bude mať tam prednášku o tej mobilite, čiže nastupujeme na tú propagáciu spoločnosti, využívame tieto eventy, tieto podujatia, aby tá odborná verejnosť vedela o nás. No a nakoľko nejakým nedopatrením som začal spolupracovať so Slovensko-Arabskou obchodnou priemyselnou poľnohospodárskou komorou tu na Slovensku a na prvom zasadnutí, kde sme volili predsedu alebo prezidenta, pardon, komory. Prezidentom komory je pán Prokopovič, bývalý minister dopravy. Čiže aj tu potom môžeme samozrejme robiť nejaké kroky. No a zvolili ma za viceprezidenta, takže cez komoru túto organizujeme taký medzinárodný summit Slovensko-Česko-arabský, arabských krajín pod záštitou vlády Slovenskej republiky. A tento summit sa bude konať 29. až 31. marca 2017. Všetko sa týka samozrejme tohto roku. No a hovorili sme o tom aj s pánom Junickým. Veľmi radi by sme boli, keby sem zavítal na Slovensko. No a pokiaľ príde na ten summit, tak samozrejme zorganizujeme ešte nejakú takú špeciálnu akciu aj pre vás, pre klientov. Potom nás čaká, mimochodom, to bude pod záštitou vlády Slovenskej republiky, bude tu aj český minister obchodu a priemyslu, budú tu veľmi významné spoločnosti z Českej republiky, zo Slovenskej republiky, spoločnosti z arabského sveta, budú tu všetci prezidenti arabských komôr, takže bude priestor na jednanie aj
medzi tými firmami, proste niektorí chcú exportovať, niektorí chcú importovať, čiže takýto trojdňový summit. No potom 8. 9. apríla nás čaká medzinárodná konferencia Skyway Capital v Paríži. A mimochodom, tam bude aj také špeciálne školenie pre aktívnych členov, aktívnych klientov, hlavne pre tých, ktorí chcú sa aktívne zapojiť do práce aj tou formou, že budú prezentácie robiť, budú webináre robiť a tak ďalej. No a potom 10. 11. mája 2017, práve ešte aj dnes v piatok som rokoval s riaditeľom výstavy, nás čaká medzinárodná výstava, konferencia Tech Summit v Bratislave. A keď sa všetko podarí podľa našich plánov, tak dovezieme sem aj tú maketu, ktorá bola vystavená na výstave InnoTrans 2016 v Berlíne. Viete, tá, čo jazdila tam pri stene. Čiže ešte raz opakujem, 10. 11. mája, medzinárodná výstava, konferencia Tech Summit v Bratislave. Tam sme sa prihlásili ako odprezentovať startupovú spoločnosť, lebo tam sú rôzne také témy. A prihlásili sme sa do sekcie Smart Cities. Viete, že každý tu hovorí o Smart Cities, že tie mesta sa majú zmeniť. Majú to chytré mesta byť, kde bude veľa zelenie, kde bude iná komunikácia a tak ďalej. A my hovoríme, že Smart Cities bez tejto technológie nebudú nikdy Smart Cities. Pokiaľ nevyriešime dopravné problémy v týchto mestách, kde chceme, aby tie mestá boli niekedy v budúcnosti smart, chytré, no bez technológie Skyway to asi nepôjde. Čiže využili sme tú možnosť, že sme sa tam prihlásili. No a samozrejme tu budú aj na tejto konferencii prítomní predstavitelia. Pán Baburín určite príde, pán Sergej Sibiriako, pán Alexej Suchodojev. No a potom nás čaká niekedy na prelome, ako som hovoril, potom 1. júl Ecofestival. Dostal som ponuku od priateľov, ktorí majú kontakty na čartrové lety, že by sme zorganizovali čartrový let. Lebo 1. júl je, myslím, sobota, že by sme tam odleteli napríklad vo štvrtok, mali by sme jeden deň a v piatok na prehliadku Minska, prekrásne mesto, je tam kde ísť, je tam čo pozerať. Sobota Ecofestival v Marinej Gorke, nedeľa jedna konferencia, špeciálne školenie, no buď nedeľu večer, alebo pondelok do obeda, keď sa vyspíme, by sme leteli naspäť, čiže boli by sme tam skoro tých 5 dní. Letecky nepotrebujeme vízum, takže budem informovať samozrejme včas, čo sa po tejto stránke podarilo urobiť. No a potom niekedy prelome júl, august sa plánuje Bulharsko, Zlaté piesky, samozrejme to by bolo také spojené s team buildingom, so školením a uvidíme na koľko dní, možno 5, možno 6 dní. No a v septembri prvá medzinárodná konferencia v Prahe, podobne ako sme organizovali vo Vysokých Tatrách, v hoteli Bellevue. Snáď pripomeniem ešte 8. marca prechod na 9. etapu. Vidíte aj z tohto pohľadu, že naozaj tej práce bude až nad hlavu, že koľko týchto eventov sa organizuje, kde všade spoločnosť bude mať zastúpenie. Využite to proste vo svoj prospech, lebo naozaj z tohto pohľadu nebolo nikdy lepšie obdobie, ak keď sa niekto mohol pripojiť do tohto naozaj exkluzívneho celosvetového projektu. Bude to podporované týmito akciami a budeme o všetkom informovať. My hľadáme teraz aj spôsob, ako spropagovať tieto akcie, len viete, v žurnalistike je ten problém, my sme oslovili redaktorov a tak ďalej,
Nikoho nezaujímá, že spoločnosť sa zúčastňuje nejakej konferencie. Nikoho. Naozaj to neprejde v tej rade redaktorskej v žiadnom denníku. A nehovorím už nejakej televízii. Ale to, že tam dáte článok, a teraz poviem to náskval, že Hyperloop, technológia bude vybudovaná medzi letiskom Bratislava a Viedňou, a že sa ľudia dostanú z Bratislavy do Viedne za 6 minút, toto ľudí zaujíma. A potvrdili nám, nezávisle od toho, či je to pravda, alebo nie. To zaujímavé ľudí, že z Bratislavy bude Hyperloop cez Budapešť do Košíc. A dobre vieme, že to reálne nikdy nebude uskutočniteľné. Tak budeme musieť proste s tým niečo urobiť. Budeme musieť súťažiť. Samozrejme, že rokujeme aj my na Slovensku, tu aj s developerskou spoločnosťou, s jednou, druhou a tak ďalej, aj finančnými skupinami. Lebo to, že sa spoločnosť zúčastňuje nejakej výstavy a konferencie a summitu, to žiadno redaktora nezaujíma. Žiaľ, takto je tá informovanosť teraz. Čiže nezávisí na tom, či to je pravda, ale ľudia majú rád, proste extrémy, ľudia majú rád to, čo v nich vyvolá nejaké trošku také zrušenie, by som povedal. A pravda to je druhorada. A takto sa informuje o všetkom. Čiže my urobíme všetko preto, aby z týchto eventov, z týchto akcií nejaké informácie vyšli. Ja to sa budem snažiť samozrejme spracovať všetko do nejakej priateľnej formy. No, myslím si, že prišli sme na koniec tejto prezentácie, respektíve tohto špeciálneho webinára. Pokiaľ máte nejaké otázky, nech sa páči, do chatu rád na ne zodpoviem. Pán Tkáč, zavolajte mi potom za chvíľočku, dobre, keď ste tu prítomní. Počet zúčastnených dneska na webinári 111, vidím tu 3 jednotky. No ešte jedna dôležitá informácia, pokiaľ nejaké otázky mi napíšete. Vidíte, to som nehovoril. 11. 12. marca, prosím vás, to je tá dôležitejšia informácia, tu som možno zabudol. Anetka, ďakujem, alebo kto mi to tu písal? Áno, Anetka, ďakujem za pripomenutie. 11. 12. marca, samozrejme, že konferencia spoločnosti Skyway Capital v hoteli Dixon, Banská Bystrica, 11. 12. marca. Aby ten marec proste pre mňa nebol taký, že ak náhodou by som niektorý víkend nemal nejakú akciu. Vidím, že všetky 4 víkendy mám v marci naplnené. Čiže 11. 12. marca, ešte raz dôrazňujem, konferencia Skyway Capital v hoteli Dixon v Banskej Bystrici. Snaď som nezabudol, pán Tkáč, nezabudnem na vás, zavolajte mi po skončení tohto webináru. Regionálna konferencia nebude, bude. Nahrávate tento webinár? Nahrávam. Prečo si myslíte, že Hyperloop je nereálny? Ja si nemyslím, že Hyperloop je nereálny, ale nie tak, ako to oni demonstrujú, že do roka, do dva ten systém bude fungovať. Ten systém bude možno fungovať najskôr do 5 rokov. Detálne poznám tú technológiu, detálne mi bola vysvetlená pánom Junickým, sú argumenty pro, ale je tisíce a milión argumentov proti. Majú na to chlapci čo robiť. Nestačili sme písať akcie, prosíme napísať do mailu. Jerka, napíšem do mailu. Sú nejaké otázky k tejto téme, čo sme dneska preberali? Samozrejme, donesiem opäť čerstvejšie informácie z návštevy Ekotechnoparku. To bude trošku niečo inom s tými arabskými partnermi. Takže pokiaľ je všetko v poriadku, ukončím nahrávanie. Majte sa pekne, pekný zvyšok dnešného večera. A ešte jedna dôležitá informácia. Neodhlasujte sa mi, prosím vás. To som mal na mysli. V stredu, už budúci týždeň,
Začínajú webináre, ktoré budú robiť pán Sibiriakov a pán Alex Suchodojev. Každú stredu o 19. hodine. Budú to webináre, ktoré budú medzinárodné. Bude to so simultánnym prekladom do slovenčiny, preto vás, pán Tkáč, potrebujem. Každú stredu o 19. hodine, ako som spomínal, začíname už teraz v stredu. Odskúšané to bolo minulú stredu s maďarskými klientmi. Ten preklad veľmi dobre išiel. Bude to simultánny preklad do slovenčiny. A postupne sa budú napájať ostatné krajiny, čiže potom ten simultánny preklad bude do maďarčiny, do slovenčiny, v angličtina, nemčina, španielčina, ďalšie jazyky. A predstavte si to, že keď sa tam pripojí 1000 ľudí postupne, že aký to bude mať dopad na tých nových ľudí, ktorí sa pripájajú prvýkrát. Urobíme všetko preto, aby ten simultánny preklad bol v poriadku. No a to bude aj téma toho stretnutia, celoslovenského stretnutia 21.2. Ako ďalej, či ponecháme nejaký webinár pre nováčikov, či ponecháme technický webinár. O tom máte právo rozhodnúť aj vy, samozrejme, tí, ktorí aktívne pracujete, tí, ktorí chcete aktívne pracovať, lebo určite nebude webinár pre nováčikov aj utorok, potom v stredu. V stredu pán Sibiriakov a pán Suchodaje budú informovať práve o novinkách, čo posledné týždne sa udiali, alebo ten posledný týždeň, čo sa ide robiť a tak ďalej. Nebude to webinár pre nových klientov, ale určite nebudeme robiť webináre aj útorok, stredu, vo štvrtok aj nedeľu. Čiže toto bude tiež potrebné sa dohodnúť. Môj osobný názor je, že jeden webinár nováčikov by mal byť, možno taký zmiešaný s tým technickým webinárom. Uvidíme, záleží na tom, ako sa dohodneme. Čiže útorok ešte bude, pozor, útorok ešte budem robiť webinár, no a potom sa dovtedy dohodneme, ako a čo ďalej. Zajtra je Bratislava, áno, všetko to, čo ostatné napísané v tom prehľade na február, všetko platí. Čiže pokiaľ o 19. nášho času, áno, o 19. hodine nášho času. Čiže vám ďakujem za vašu účasť, prajem vám ešte krásny zbytok dnešného večera. Vidíme sa utorok. Majte sa pekne, dovidenia.